Vítam vás pri ďalšom videu, ktorý sa mnou týka po dlhšom čase. Konečne sa pozrieme do poslednej zamknutej miestnosti na Aurore, do kapitánovej kajuty. A máme tady plagát Aurory, výborný na reklamné účely. Nejaké to PDAčko, možno chybné, pretože sa nám to neukázala novinka. Miniatúra lode a tady nejaké tie dáta. Výborne, je to po slovensky, takže ja vám toto nechám nejakú pol minútku, aby ste si to mohli prečítať, keď to nestiate, radšej si to stopnite. Ale ja sa pozriem, či tady je aj to, čo sme našli v tom PDAčku. Tak, je to tu a je to návod, respektíve sú to informácie o únikovej rakete Neptún. A mali sme k tomu dostať aj návod na to postavenie, čo na to budeme potrebovať. Ale obávam sa, že to zrejme ešte postaviť určite nebude. Tak, sme na základni a môžeme sa pozrieť, aký krásny plagát, ako krásne vyzerá naša loď. Predtým, než sa rozbila, nám ju zostrieľa, tady máme krásny malý model na hranie. Tak ale ešte pozrieme sa na ten návod. Dúfam, že ho tu nájdem. Tak, neviem, čo tady bolo, už som sa na to pozeral. Tady. Tady máme odpaľovaciu platformu. Pomerne jednoduché na postavenie. Čakal by som, že tu bude žiadovať o mnoho viac surovín. Ale keďže je to iba tá základná plošina a nie samotná raketa, tak je to ešte také pochopiteľné. Samozrejme je to aj ďalšie novinky, ako aj zhľady rýb v tomto PDAčku. Ale myslím, že normálne vonku vyzerajú klasicky, tak ako ich poznáme. Aj sieťovina mala novú textúru. Ale toto je ďalšia dôležitá novinka. Tady môžeme si sem hodiť. Tak to áno, funguje to. Tento exkasledovací priestor, tento, nie som myslím, čo tu je. Možno je tu kvôli Pramsiotu, neviem. Ale samozrejme, toto všetko sa dá robiť na lodi, ale to som nechcel nastúpiť. Výborne, že som sa otrávil. Šikovný! Keď sa darí, tak sa darí. No ale niekde to je. Tady je ten, čo som tam dal. A nevidím nejaký. Ktorú teda nemám, nevadí. Ale tento nákladový priestor som rozmýšľal, či to náhodou nemá nejaký základný integrovaný pre Simuta. Opraviť samozrejme nejde, aj keď mi píše, že mám 109%, ale to je zrejme spravené chybou pri tom, keď prišiel tento malý update a celé sa to prepočítalo. No, tak výborne funguje to, môžeme tu, aj keď sme v ponorke, uskladňovať a vyberať z nej veci. Toto stále nejde. A môžeme tu používať vylepšenia. Takže konečne to niekoho napadlo sem pridať. Určite je to rozumná vec. No, ja tu mám Browna a je to tu. Funguje to, tak je to predsa určené na Browna. Ešte skúsime to tam vložiť. Nie je tu žiadna novinka, takže jo, je to určené iba prepravná jedno, či tam máme tento jeden slot, alebo viac, funguje to tam. Dobre, to je to hlavné, čo som tady chcel zistiť, ako to funguje, či je to chybička, nie je to chybička, funguje to správne. Tak, sme tady na platforme, skúsime uložiť ingrediencie a samozrejme, ako sa dá očakať. Tak to nejde, pretože to autori stále ešte
neuvolnili, keď sme si aktivovali tú experimentálnu, tam by to určite fungovalo aj tady v štandardnej hre. Tady to nie je. No ale to je v podstate všetko, je to hlavné mini novinky, ktoré som vám chcel ukázať v Subnautike, ešte predtým, než sa hra dostane do svojej finálnej a konečnej podoby. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, ja sa mi dopáčam, zanechte like, koment, dajte odber a uvidíme sa niekedy pri ďalšom videu.